Čiže čaute, čaute. Chcel by som všetkým popriať krásny, pekný slnečný deň. Chcem ti povedať, že kandidujem na post poslanca do obecného zastupiteľstva obce Rudňany a chcem ti povedať, že by si sa nebal, aby si prišiel a vyjadril svoj názor, aby si povedal, že dosť bolo zla, že dosť bolo Fica a chcem, aby si prišiel, aby si konečne prišiel a odvolil čestných a slušných a zodpovedných ľudí, dámy a páni. Chcem ti povedať, že idem kandidovať a chcem, aby si vedel, že ja to nerobím pre seba, ale že to robím pre vás. Nie ide len o Rudňany, ale ide o všetky osady na Slovensku. Dámy a páni, ako sami môžete vidieť, že 21. storočia takto by žili ľudia bez kanalizácií a bez pitnej vody, to žiaľ Bohu nejde. Možno sa teraz si čuduješ, že čo to vlastne robím, ale robím správnu vec. Nerobím to pre seba, robím to pre vás. A chcem ti povedať, že dosť veľa ľudí si pletie, kde vlastne idem kandidovať. Ja kandidujem na poslanca do obecného zastupiteľstva obce Rudňany. Dámy a páni, a chcem, aby si to nemýlil, aby si nemýlili plnými zdojmami. Dámy a páni. A chcem ti poďakovať za podporu, ktorú som mi prejavovala v poslednom týždni, v posledných dňoch. Rastu, zdravím ťa. Chcem, aby si vedel a aby si prišiel podporiť slušných ľudí a povedať dosť bolo mafie. Nemyslíš? Ten, kto so mnou súhlasí, nech napíše like, nech dá like, alebo nech dá komentár, alebo nech dá zdieľať dole pod živým vysielaním. Maria Páčanová, zdravím ťa. A v prvom rade by som chcel pozdraviť všetkých slušných ľudí, všetkých slušných Rómov na celom Slovensku. Ak máš nejakú otázku, napíš mi ju do komentára, do živého vysielania a ja ti rád na ňu odpoviem práve teraz. Tak príď. Pozývam ťa sa, príď podporiť slušných ľudí do komunálnych volieb. Ešte raz opakujem, veľa ľudí si mýli, nekandidujem do Národnej rady, ale do obecného zastupiteľstva obce Rudňany. Čiže ten, kto má pomílené, tak sa troška poopravím. Konať žádno, keď ja te kandidinel na ako parlamentos, Alandro, obca Rudňany odej kandidinav. Ko kada nadžanel, tak mrđanes, takana. Danielka, príď aj ty voliť, príď. Ale ďakujem za podporu. After voliny
správne ženes. Tu máro poslancov z obca Rudňany 2026. A teraz ti nechávam slobodne sa vyjadriť dole pod komentár, pod živým vysielaním. Buď vyjadriš tým, že dáš like, zdieľaš a budeš komentovať. Ďakujem. Teraz sme. Čiže Aven, zdieľam kada video, Aven, nekada nakerav kvôli kada, že nemám presíkával, nekada predalo Roma a hovorím dopredu, blbé komentáre si nechaj pre seba, dobre? Na blbý komentár odpovedať nebudem, automaticky bude odstránený. Tak príď voliť. Dosť bolo mafie, treba povedať. A verím tomu, že prídeš kandidovať a prídeš voliť čestných, zodpovedných, transparentných kandidátov, rómskych poslancov, rómskych kandidátov. A ten, kto si myslí, že ja to robím pre seba, nie, ja to robím pre teba, aby si vedel. Predal tu taká takera. Čiže Zekina v Tumenge sa vorenge, Palikera v Tumenge, tu máro poslancov 2026, vás sú